Lucia Štaselová, ktorá založila mimovládnu organizáciu Mier Ukrajine a organizuje protivládne protesty, sa v rozhovore s Petrom Bielikom nechala počuť, že Slovensko nevstupovalo do Európskej únie platným referendom. Paradoxom na tom celom je fakt, že zámienkou, prečo ľudí naháňa na námestia, je to, že vláda sa vraj snaží Slovensko vyniesť von z Európskej únie a NATO, no pritom nemá elementárne znalosti danej problematiky. Na túto skutočnosť reagoval minister životného prostredia Tomáš Taraba. Hlavná organizátorka protestov proti našej vláde, ktorá bojuje za jej vlastnú vytvorenú fóbiu, že ideme vystúpiť z Európskej únie, pred médiami ukázala, že nevie ani tak základnú informáciu, že Slovensko vstúpilo do únie na základe referenda, píše Taraba. Minister v kritike ďalej pokračuje. Progresívci sú aktivisti, ktorí aj v parlamente dokazujú, že nerozumejú de facto ničomu. Vyhýbajú sa preto politickým diskusiám, pretože tamto vidí celé Slovensko, že sa iba klžu po povrchu. Bojovať za členstvo Slovenska v Európskej únii, volať ľudí do ulic a pritom ani nevedieť, ako sme tam vstúpili, je na rovnakej úrovni, ako keď sme sa pýtali demonštrantov oblečených v tričkách progresívneho Slovenska, že ako sa volá predseda tejto strany, a nepoznali nikoho, uzavrel. Progresívnu politiku okomentoval aj bývalý poradca premiéra Eduard Chmelár. Na Facebooku zverejnil ironický status, ktorý však odráža svojím spôsobom zvláštnu progresívnu realitu. Chcel by som sa touto cestou poďakovať progresívnemu Slovensku a osobitne Michalovi Šimečkovi za to, že nám skromne pootvoril dvere k lacnejšiemu ruskému plynu. A keďže Ondrej Dostál zo Sasky to uvedomelo i hneď označil za preferovanie ruských záujmov, zajtrajšie protesty musia zohľadniť túto realitu a ako som sa dozvedel, vždy dobre informovaná Lucia Štaselová už pohotovo zmenila hlavné heslo demonštrácie na Šimečka nás ťahá do Ruska. Nedovolíme mu to. Na to nemá právo, veď výsledky referenda o vstupe do NATO hovoria jasnou rečou, však áno, napísal Chmelár. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne